Milí rodičia a krstní rodičia, drahí bratia a sestry, s radosťou vás vítam v tomto Božom chráme. Zhromaždili sme sa, aby sme boli svedkami krstnej slávnosti, pri ktorej sa duchovne znovu zrodí toto dieťa a stane sa dieťaťom Božím a členom Kristovej cirkvi. Vy, milí rodičia, prijali ste dieťa s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je prameňom všetkého života a teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťaťu nový božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Klára. Čo si žiadate od Božej cirkvi pre Lilian Kláru? Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť vychovávať, obierať, pretože zachovávalo Božie prikázania, milovalo Pána Boha svojho blížna, ako nás potom poučil Kristus. Ste si nevedli povinnosť. A vy krstní rodičia máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť, nebo to pomáhať? Lilian Klára, svätá matka, cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou, je mene ťa poznačujem znakom kríža. Aj vy, rodičia a krstní rodičia, poznačte dieťa na čele znakom Krista, nášho spasiteľa. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. V tých dňoch prišiel Ježiš z Galilejského Nazareta, Ján ho pokrstil v Jordáne, na čo vystúpil z vody, videl, ako sa otvorili nebesia a duch ako holubica zostúpil na neho. A z neba zaznie hlas, ty si môj milovaný syn, tebe mám zaľúbený. Počuli sme slovo Pána. Tak, krst je prvá základná sviatosť, keď Lilian Klára dostáva všetky práva a povinnosti kresťana katolíka. To sú také optimálne reči, ktoré kňaz má povedať, reálne. Bude takú kresťanku, ako ste vypájali. To znamená, keď sa vy budete modliť, ona sa bude modliť. Keď vy budete chodiť na svätom omši, ona bude chodiť na svätom omši. Keď vy sa budete spovedať, ona sa bude spovedať. Keď nie, tak bude z nej praktikujúci ateista. Aspoň takú mám skúsenosť za tých 21 rokov, čo sobášim. Krstím, sobášim, pochovávam a tak ďalej. Väčšinou dieťa vždy vidí to, čo vidí o svojich rodičov, respektíve u svojej rodiny. No, krstím píči. V roku 1996 ma mali svetlo na diakon. 36 budúcich kňazov, dnes už aj farári po Košiciach, sedeli sme v exercičnom dobe v Prešove a staročký jezuita, ktorý na svoje kňazstvo čakal 23 rokov, nám hovorí, aké sú základné povinnosti krstného rodiča. Pri krste zlaté náušnice. Pri prvom svetom príjmaní. Pri birmovke horský bicykel. Pri svadbe práčka, aby sme v hanbe neostali. A tým pádom sú všetky povinnosti krstných rodičov za nami. 36 budúcich kňazov, teda dnes 21-ročných kňazov, pozera po ňom, že či sa jezuita nesplietol. Vraví, ale základnou povinnosťou krstných rodičov je presne to, čo ste povedali, modliť sa za krstné dieťa. A ja som si vtedy povedal, že som 6 rokov krstným otcom, ale to mi vlastne nenapadlo. Takže to každému krstnému rodičovi hovorím, aby sa to tak nepovedal. No, písal sa rok 2006, teda o 10 rokov neskôr, a tu nás zaznel telefon toho kláštora, kde ste včera boli. Jeho čujem, Martin, neprídeš do Bratislavy? Vrajem Petra, to je najstaršie krstné dieťa, na čo by som prídel do Bratislavy? Ja budem mať birmovku. Tak jasné, že prídem, však som hrdý krstný otec. Volám domov otcovi, mame. Idem na otočku do Bratislavy. Ty si sa zbláznil, 800 km si sa... Čo, ty nie si normálny. Rem Petra má birmovku. Prvá otázka mojej mami bola. A darček už máš. Takže som skončil presne tak, jak každý jeden krstný otec a krstná mama. Čím chcem povedať, že najprv sú duchovné dary, potom sú materiálne. Nie naopak. Dobre, Lilian, už ideme. Už som ticho. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za toto dieťa, ktoré má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za jeho rodičov a krstných rodičov, i za všetkých pokrstených.
Pane Ježišu, daj tomuto dieťaťu účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmrtvých stania. Prosíme ťa, vyslyši nás. Udeľ mu milosť znovu zrodenia a začleň ho do Svätej Cirkvi. Prosíme ťa, vyslyši nás. Upevni ho vo viere a urob z neho verného učeníka a svedka Tvojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslyši nás. Pomáhaj mu k svetosti života a veď ho do radosti svojho kráľovstva. Prosíme ťa, Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosíme ťa, zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťa. Prosíme ťa, aj nás všetky obnov, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. Prosíme ťa, teraz sa obráťme k svätým obom. Svätá Mária, Matka Božia. Svätý Ján Krstiteľ, svätý Jozef, svätý Peter a Pavol, svätá Klára, svätý anjeli strážcovia, všetci Boží svätí a sväté. Všemohúci Pane Bože, Ty si poslal svoje jednorodeného Syna, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a obdaroval slobodou Božích detí. Čo najpokornejšie ťa prosíme za toto dieťa. Ty vieš, že svet ho bude zvádzať a ono bude musieť zápasiť s pokušením diabla. Silou umučenia a zmrtvých stania Tvojho Syna vyslobodil teraz zo skazy dedičného hriechu a potom vyzbrojeného milosťou Kristovou neprestajne ochraňuj na ceste života skrze Krista nášho Pána. Nech ťa posilňuje sila Krista, nášho spasiteľa, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Modlite sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu Boží život z vody a z Ducha Svätého. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvoju služobnicu Lilien Kláru, veď si ju vo viere cirkvi povolal k prameňu znovuzrodenia, aby mala život večný skrze Krista, nášho Pána. Milí rodičia, krstní rodičia, drahí bratia a sestry, priniesli ste toto dieťa na krst. Dobrý Pán Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľadoval. Chráňte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človeka. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomente si, že aj vy sami ste boli pokrstení, zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako mi hovorí cirkev. V tejto viere sa deťom vyžaduje krst. Preto sa vás pýtam, zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Aj všetkýho skutkov? Zriekam. Aj všetkýho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Svetu Cirkev Katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela, v život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame, ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. My všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Lilien Klára bola pokrstená v tejto viere? Chcem. Ja by som si ju dal šikovnejšie na pravé rame. Na pravé. My chlapi sme väčšinou ľaví, ale na pravé. Vynikajúco. Lebo ja som pravé. Famózne. Teplá voda je. Mám aspoň provoz. Lilien Klára, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. To nerev. Teplá voda je. Teplá voda je. Skvelá. Čestná. Famózna. Chryzma je olivový olej zmiešaný s balzamom. Olivový olej symbolizuje kráľovské pomazanie, balzam symbolizuje čistotu duše. To znamená, že týmto pomazaním sa z Lilien Kláry stáva princeznička, keďže je sestrou Ježiša Krista, a zároveň anielom, keďže má čistú dušu. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje krízmok spásy, aby si bola údom Krista, kniaza, proroka a kráľa a mala život večný. Amen.
Lilijen Klára, stala si sa novým stvorením a obliekla si sa v Krista. Toto biele rúcho nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia a príbuzní budú ti pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesla do života večného. Príjmite svetlo Kristovo. Milí rodičia a krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom, ako dieťa svetla vytrvalo vo viere až do konca, tak bude môcť so všetkými svätými ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Bratia a sestry, toto dieťa sa teraz krstom znovu zrodilo a stalo Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť birmovania, dostane plnosť darov Ducha Svätého a bude svedčiť o Kristovi. A keď príjme sviatosť oltárnu, bude mať účasť na oltárnej obeti a v cirkvi bude volať Pána Boha svojim mocom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti, preto sa Duchu Božím Duchu modlíme v Jeho mene, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Milí rodičia, teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Opakujte po mne. Bože, žehnaj naše dieťa. Bože, žehnaj naše dieťa. Aby jeho život bol Tebe na slávu. Aby jeho život bol Tebe na slávu. Jemu na spásu. Jemu na spásu. Nám na radosť. Nám na radosť. A svetu na osa. A svetu na osa. Nech žehna matku tohto dieťaťa Pán Boh Všemovci, ktorý vo svojom synovi narodenom z Márie Panny dáva kresťanským matkám radosnú nádej, že ich deti budú mať život večný. A keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech jej dá milosť, aby so svojim dieťaťom neprestajne vzdávala vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech žehna otca tohto dieťaťa Pán Boh Všemovci, darca života pozemského a nebeského, a nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojemu dieťaťu prvým svetkom viery v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech žehna tu prítomných veriacich Pán Boh Všemovci, ktorý nás z vody a z Ducha Svätého znovu zrodil pre život večný. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu a nech im uštedri svoj pokoj v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech vás žehná a ochraňuje Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Ďakujem.